Rokovania o novej nemeckej vláde skrachovali. Po vyše mesiaci diskusí od nich odstúpila liberálna strana Slobodní demokrati. S konzervatívnou úniou a zelenými totiž nedokázali prekonať rozdiely v niektorých kľúčových otázkach. Nemecká kancelárka Angela Merkelová preto nevylúčila, že situáciu by vyriešili predčasné voľby. Nemecký prezident Frank-Walter Steinmeier však chce, aby politici ďalej rokovali o zostavení novej vlády. Konzervatívna únia, CDU, CSU, kancelárky Angely Merkelovej, Slobodných demokratov a Zelených rozdelili hlavne utečenci. Hlavným sporom bolo obmedzenie práva utečencov priviesť si do krajiny rodinu. Nemecko ho zaviedlo počas utečeneckej krízy a prestane platiť budúci rok. CDU ho chce predlžiť, Zelení s tým však nesúhlasia. Slobodní by to podporili len za určitých podmienok. Ak štyria partneri nie sú schopní dohodnúť sa na spoločnom pláne, ktorým chcú čeliť očakávaným výzvam, neboli by schopní čeliť ani tým neočakávaným. Je lepšie nevládnuť, ako vládnuť zle. Po zlyhaní jamajskej koalície by sa podarilo zostaviť vládu s pohodlnou väčšinou v parlamente iba spojením Konzervatívnej únie a sociálnych demokratov. Tí sa však po septembrových voľbách rozhodli ísť do opozície. Vstup do veľkej koalície naďalej odmietajú a sú za predčasné voľby. S tým nesúhlasí nemecký prezident Frank-Walter Steinmeier. Stojíme pred situáciou, ktorá ešte v dejinách Spolkovej republiky, teda za takmer 70 rokov, nenastala. Strany musia využiť zodpovednosť, ktorú získali vo voľbách a nemôžu ju len tak jednoducho vrátiť voličom. Myslíme si, že sme boli na dobrej ceste dospieť k dohode. Je mi ľúto, že sme spoločné riešenie nedokázali nájsť. Teraz musíme čeliť faktom a zamyslieť sa nad tým, ako ďalej. Další osud Angely Merkelové stojí na vahách, ale CDU, CSU za ní současné situaci nemá jiného stejně silného náhradního kandidáta. Takže se dá očekávat, že bude hrát klíčovou roli v těch dalších vyjednáváních i nadále. Podle pozorovatelů se Angela Merkelová pokusí přesvědčit sociálních demokratů, aby změnili názor a išli do velké koalície. Ak se jej to nepodarí, existuje ještě teoretická možnost zostavit menšinovou vládu. Angela Merkelová však takúto možnost už dávnější odmítla. Pavel Ax, RTVS. Ďalším